som pripravený, naladený. Ber si ma, ber! Si ma ber, som pripravený. Ľudia, mám pre vás odkaz. V dnešnej dobe plnej stresu nechce sa mi žiť. Nikto ma nemá rád. Uhnite, ozrite sa, nechce niekomu upíšiť, keď tam dole skočím. Uhnite. Na čo ste ich volali a hasičov, policajtov, záchranku? Netreba mi, ja to chcem ukončiť útum. Pa šta si ljut, momče, šta radiš? Pičku ti materom tamo gore! Ako? Co? Počkaj, nie, to Neviem, čo... To máš srbochorvastina a Česká. Hallöchen da oben! Was machst du denn da, du Blöde? Máš nemčinu? Hovoril nemecky? Nemecky si hovoril. Páni policajti, ja vám aj tak nerozumiem, to hovoríte nejakou čudnou rečou. Daj mi toto. Čimru! Co bude to rozliu? Kto má ten manuál? Nerozumiem. Koľkatka je v slovenčine? Koľkatka je slovenčina, vie niekto? Hele, vole! Co tam děláš, ty vado? To není ono, to ja neviem. Nerobte humbuky, uhnite mi, ja si tam chcem skočiť. A vy s tou bielou pilbou tam uhnite, aby som tam chcel mať hávičku. Dobrý deň! Ja som povedal ja. Dobrý deň! Vy tam hore! Opustite priestor! Je. Čučorietka. Černice. Rumburak! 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 Poď dolu, rumburak! Čučorietka. Máš poslednú šancu, aby si zliezol dole. Choďte na bok. Ty lúzer, počúvaj, aj tak neskočíš, nikto ti to neuverí, poď dolu! Čo? Myslíte, že neskočím? My už toho máme plné zuby, pozri sa, zase sú tu policajti, hasiči, všetko, čo myslíš, kto to bude platiť? A nezaujímajú vaše kidy? Hneď skoč, alebo prestaň. Prvá a posledná výzva, počul si? Však chcem skočiť, len nechcem niekomu ubližiť tam dole. Vážení občania, rozíďte sa, to je Som pianý pokiaľ pripravený. neskočí. Samozrejme, prosím vás pekne rozchod. Aj ty vítam, On všetci. neskočí. To je zbytostné, to my ho poznáme, známa firma. Pianý popiach. No. Začínam byť hľadný. Aj ty? Dáme si pizzu?